Tematický útok v podaní superveľmajstra Petra Svidlera v otvorení Najdorf. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a dnes si ukážeme partiu zo Svetového pohára 2023 v Baku v Azerbajdžane. Bielými figurami hral super veľmajster a známy komentátor, ak sledujete YouTube rôzne videá a kanály, tak určite poznáte Petra Svidlera, taký veľký sympatiák proti holandskému super veľmajsterovi Van Forestovi. No a partia teda začala ťahmi E4 C5. Nezabudnite odoberať tento YouTube kanál, dať tam ten subscribe, priatelia. Prišlo jazdec F3, D6, D4, CX, D4, jazdec D4, JF6, jazdec C3, A6, SG5. Úplne zatiaľ akože všetko teoretické hlavné ťahy E6, dáma E2, strelec na E7, H4. Tým pádom ten biely ako keby jasne dáva najavo, že si už tak predchystáva, nazvime to nejaký útok na prípad na vlastne tú malú rošádu a sám vlastne si uvoľnil miesto na veľkú rošádu. Teda predpokladáme, že bude na šachovnici alebo budú na šachovnici opačné rošády a už si vlastne bieli tak predchystáva ten útok. H6 napadol toho strelca. Teraz akože niekedy sa dá zvažovať, že či ho tu nechať alebo nenechať, ale teraz v podstate ešte to nevychádza, lebo tam nie je rošáda a vlastne tie veže by sa nevymenili, respektíve zobral a o vežu by došiel biely, takže bacha na to. Ústupil na D2, dáma na B6, jazdec na B3, bol napadnutý vlastne jazdec a zároveň aj pešiak na B2, takže takto jednoducho si pokryl aj jednu figurku, aj druhú. Vychádza H5, také trošku zaujímavé, on si asi chcel ako keby zafixovať možno to pole G4 kvôli nejakým prípadným vlastne ťahom G4. Prichádza teda veľká rošáda i biely ide v tom pláne, ako sme spomínali, dáma na C7, uvoľňuje si vlastne možný postup týchto pešiakov Ačka a Bčka, zároveň vlastne ide na voľný stĺpec na kráľa, kde si plánuje dať niekedy vežu s dámou. Veža H3, tento ťah sa mi inak veľmi páči. Veža H3, všimnite si, že vlastne teda bielý, ja to dám naspäť, bielý potrebuje ešte vyriešiť ako keby vývin, povedzme, týchto dvoch figur, toho strelca a tej veži. Nie je jasné úplne ten strelec ešte, že kam pôjde, možno na D3, odtiaľ tomu bude lepšie, možno na E2, keď tá dáma uhne. Ale že vlastne čo s tou vežou, lebo do centra vlastne nechceme dávať, G4 ako keby teraz nejde úplne otvárať, lebo vlastne je tu ten hop, je tu ten jazdec s pešiakom, takže to by moc nefungovalo. Ale my by sme chceli tú vežu si vlastne nastaviť na ten G-čkový stĺpec a on to robí akože úplne krásne veža. Veža H3 s ďalším teda veža G3 a dostane tú vežu na ten háčkový stĺpec, takže máte taký metodický postup, že ako sa vynájsť aj v takýchto situáciách. Jazdec D7, veža G3, je napadnutý pešiak G6, strelec na G5, áno, už tam raz bol, ale v podstate teraz sa to pole uvoľnilo a prečo ako keby nenapadnúť vlastne tie figury. A ďalšia vec je tá, že vlastne tá dáma sa vie tiež potom hop, takto cez D2 zapojiť do útoku a prípadne na tej diagonále H6, F8 tam otravovať toho kráľa. Prichádza B5, teda ako sme spomínali, tá dáma uhla, aby vlastne ten čierny mohol tiež vyvinúť nejaký tlak na tom dámskom krídle. V podstate pri tých opačných rošadách platí to, že musíte, jeden postupuje na dámskom krídle, bum bum bum, a druhý sa snaží vlastne o ten útok na tom kráľovskom krídle. Prichádza A3, aby teda nenechal si odkopnúť toho jazdca. SB7, dáma na E2, ustupuje tomu strelcovi z cesty, aby sa aj strelec ešte mohol dostať do hry. Veža na C8, to sme spomínali, že vlastne chce si ako keby zdvojiť tú vežu s dámou s prípadným útokom na kráľa, ale teraz v podstate ten jazdec je tu jediná ako keby blokujúca figura, inak by nastal jednoťahový mat, takže pozor aj na takéto veci. SD3, jednak vlastne zosilujem obranu toho inkriminovaného pola C2, kde by mohol nastať mat, zároveň posilujem aj pešiaka na E4, ktorý vlastne je pod takou ako keby mini palbou. No a prípadne ten strelec sa môže niekedy pozerať aj vlastne na to kráľovské krídlo. Jazdec na C5, kráľ B1, teda taká profilaxia, veľmi častá pri veľkých rošádach. Jednak ustupujem z toho stĺpca a teda uvoľňujem si aj pole, napríklad prejazca na ústup, alebo vežu tam môžem dať a tak ďalej. Malá rošáda, tak teraz sa vlastne tá pozícia ako keby naozaj vyjasnila a je jasné, že chcem tam dať červenú farbu, prečo mi to nejde.
že vlastne teda máme na šachovnici opačné ošady a už aj jedna strana, aj druhá strana má ako keby tak našlapnuté k tomu útoku. No ale poďme sa pozrieť, že ako to vlastne teraz prebiehalo, ako ten Peter Svidl veľmi krásne a pomerne rýchlo vyhral. Jazdia na c5, dx c5, e5. Ide hneď ako keby do neho a jednak tento ťah vlastne vyháňa toho jazdca z nejakej obranej pozície z toho pola f6 a zároveň vlastne otvára aj jednu diagonálu, otvára sa stĺpec, veľa, veľa možností. Už v podstate po ťahu e5 je to veľmi, veľmi nepríjemné. On teda zahral jazdec na d5, možno mal skúsiť napríklad nejaké jazdec na g4, ako keby blokovať, alebo snažiť sa blokovať tú väžu, no a zároveň vlastne z toho g4 by mohol aj keby napadnú toho centrálneho pešiaka na E5. Lenže rozhodol sa teda ako keby v odzovkách opäť logický ťah. Vidíme, že tie logické ťahy niekedy nemusia byť úplne tie najlepšie. Jazdec na D5. No a prichádza aj krásna kombinácia. Jednoducho taktika, ktorú tí veľmajstri vlastne už tak ako keby vidia, že toto môže byť ten diagram, toto môže byť to puzzle. Tu niečo musí byť. Podľa mňa toto je taká tá kontrolka, že tu niečo musí byť. Vtedy oni akože začnú počítať, pretože, ale nechcem predbiehať, pretože vlastne vidíme, že vlastne tá väža mierí na toho kráľa. Ten strelec tu mierí, druhý strelec, jazdec je napadnutý. Akože strašne veľa vecí a to niečo tam musí byť. A to niečo Peťo Svidl veľmi pekne našiel. Jazdec D5, strelec na D5, zatiaľ všetko vyzerá OK. Dáma na E3, to je to, čo sme spomínali, že vlastne on si ako keby trošku nabieháva, pomáha tomu strelcovi možno nejaké SF6, dáma na H6 a vlastne s hrozbami matu na G7, C4. Veľmi logický postup, napadnú toho strelca, teraz akože kam ten strelec má uísť, v podstate má také iba dve nejaké polia, kde sa môže stiahnuť, ale v podstate iba tomu Peťovi ako keby sa iba tak vysmial do tváre, že vlastne on aj tak chcel tým strelcom ísť, ale nechcel ustupovať, pretože zobral jednoducho pešiaka na G6 a to je hneď vlastne rozbíjačka a výhra partie. SG6, krásny metodický útok na kráľa pri opačných rošádach. Toto je naozaj opäť jedna z tematických partií, ktorú na 100% uvidíme v nejakých knihách a tematických videách. SG6, FG6, no čomu iné ostalo, teraz odstránime strelca na E7, dáma na E7, vynútený ťah a zapája sa tá spomínaná väža, ktorá spravila veľmi peknú cestu, väža H3, G3 a máme ju na G6. To znamená, napriek tomu, že vlastne ako keby ten čierny zablokoval tým pešiakom nejaké možné otváranie cesto G4, ten biely si našiel túto cestu a vidíte, že tá väža sa napokon dostala k tomu zásadnému slovu. No a po väža G6 šach išlo ešte kráľ H8, veža na H6 šach. Ak by som išiel dámou, tak samozrejme musí tam predstaviť dámu, to je asi jediná možnosť. Ale teraz by kľudne stačilo zahrať aj niečo ako veža na D5 možno. Úplne v kľude tá partia je vyhratá, ale on to teraz spravil oveľa presvedčivejšie. Veža na H6, kráľ na G7 ustúpil a veža na H5 zobrala pešiaka. No a v tejto chvíli tá partia je úplne prehratá, pretože vlastne tuto hrozia maty a ten čierny vlastne s tým nevie nič spraviť. A teda sa vzdal. Priatelia, krásna partia, krásny motív. Ja ešte to vrátim do tejto ako keby kritickej pozície, lebo toto je presne tá kľúčová pozícia. Samozrejme ten Peter Svidl toto podľa mňa už nejak tak mal v merku už po tom ťahu E5, ale pre nás takých klubových bežných hráčov by som dal do pozornosti práve túto pozíciu, že keď sa vám niečo podobné stane a vy vidíte, že jedna, druhá, tretia, štvrtá figura mieria na toho superového kráľa, tak kľudne porozmýšľajte nad tým, či sa neoplatí náhodou obetovať, rozbiť ten kryt pred tým kráľom a vlastne vymysleť tam nejaký matový útok. A tuto naozaj funguje. Dokonca by som povedal, že keby hrali aj bleskovku, že majú 30 sekúnd a Peter Svidl to nestihne ako keby hneď nejak spočítať, je to taká doslova, že intuitívna obeť. Ja vám ďakujem za pozornosť, odoberajte tento kanál a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.